Takže ahojte ľudia, ja vás vítam pri mojom ďalšom videjku. Toto je trocha také nezvyčajné videjko, lebo toto je z hry SnowRunner, kde ja by som furt sa nestredal medzi farmingom a phasmofóbiou. Tak aby sme mali aj trocha iný akože content, kde by som chcel aj trocha sa tak vyrozprávať, tak máme tu aj SnowRunner, kde by som chcel aj trocha sa tak zabaviť, aby sa furt nestredal furt tie isté. Dáme si prvý pohľad, aby sa nestredal furt tie isté hry, tak aby sa trocha to aj prestriedalo. Farming SnowRunner ma aj celkom baví a podľa mňa je to aj taká zábavka. Tak dúfam, že si to aj využijete, nie len ja, aj keď no ten Zix. Mám tu celkom dosť veľa akože modovaných vecí, zase som si trocha namodoval, lebo to hrám aj sám už celkom dlhý čas. Mám tu aj veci z DLCčiek, aby to nezačínal som úplne oznúva, lebo to je také, nechcem hovoriť, že nuda, ale tak je to také ťažšie zo začiatku sa dostať. No ako som vravel, keď začínam s tými začiatočníckými, tak je to také nudnejšie, keď sa rozbehnem, tak takto to je aspoň zábavnejšie. Dobre, čo prvá vec, tak asi pôjdeme odomknúť prvú vežičku, čo je tu. Vrajme, nehrám to prvýkrát, takže už celkom poznám ako ona, tá hra je už celkom dosť dlho hore, no ako vonku vyšla. Ja neviem, aj to je koľko hra, z roku 2018, 2019? Možno aj neskôršie, neviem. Ale podľa mňa je to určite dobrá hra, aj keď je už staršia. Hlavne ešte potrebovalo by dobre šoféra. A vraj nechcel by som len stretať furt dokola tej isté hry, určite budú aj vychádzať z iných hier, možno aj modovaný. Neviem, ešte uvidím podľa toho, čo ma bude akurát baviť a podľa toho, čo hlavne bude baviť vás. Lebo mňa to baviť môže, ale keď vás to nebaví, tak toto je potom také o ničom. No a ja ešte to prvo vyndí. Som si za to dostal Tatru 805, nádhernú starú. Ale to nie je boh vie čo. Musíme sa takto trocha pritiahnuť, lebo to má staré silničné kolesa. Tak je to potom také trocha ťažšie, ale však to nevadí, ja sa s tým vyporadám. Dobrá, takže toto už som vyšiel a chcel by som aj určite nejaký iný, už teraz celkom začína chlad, už je zimšie. Takže určite niečo by som chcel, keď bude zima. Tak no ak chcete pekné, mať krajšie, to je samozrejme prvá vec, ale to nikoho nezaujíma. Kde by som chcel trocha aj vonku skúsiť, však vrajme, ak bude sneh, tak lyže, rád lyžujem, snowboardujem. Tak určite niečo z takého, niekedy, hádam, dúfam, môže. Určite z toho by som chcel niečo natočiť a aj tak ďalej, možno aj trocha prestrieľam content, vrajme, o gamingu sa ja nechcem točiť, lebo to sú hodiny a hodiny za počítačom a ja sa radšej hýbem, ako byť furt na jednom mieste. Tak došli sme sem k prvej vyhľadkovej veže, čo nám odomklo nejaké tie základné, prvo to nejaké základné koleso, druhé čo by som chcel ísť je sem. A hneď si dáme aj nejaké tie prvé zákazky, aby sme mali aj nejaké peniaze. Budem využívať takto tú funkciu vrátiť sa, lebo bez toho je to také ťažšie, keď sa furt musím vrácať. Už som zabudol absolútne na tohto oného začiatočníkov Fleetstar. Ja Fleetstar objeveno. Rovno aj vylepšenie. Přidateľné AVD. Oťahnem si ho pekne sem. Á, tá 805 má stále dobrý výkon. To sú staré klasiky. Dobre, tak ja idem pre druhú vežičku a keď
No ako vravím, ja by som rád niečo aj inšie robil, nielen v kuse u jedného sa ale toto neviem či dám. Toto neviem či bol moc dobrý nápad, ale dáme, že low, diferenciál a pomaly poď. A neviem či už z tohto robím takú sériu, alebo že či... No zase sa som rozbehol a zase sa tam zahráme, ale to hádam nie. Idem. Kým idem je to dobré. No nič, už sa blížime k tej vyhliadkovej veži, tam je tá vyhliadková väža, určite hneď druhé, čo by som chcel spraviť, je zoberiem druhé také vytunené vozy, nejaké druhé a spraviť tento most, lebo ten most je celkom dosť dobrý. Akože nemusíme to furt obchádzať z jednej, z druhej strany, môžem ísť na rovinu. Jo, ja zase sa to vyláta s tou, no, s týmto malým Tatrovkou. A ešte som to aj zasekol. Už sa blížim. A ja neviem, ja už som také väčšinou všetko prebral, čo takého potrebujem. Dobre, sme tu. Akorát idem túto horský most, to určite idem spraviť ako prvé. A vidím, že tu máme aj nejaké vylepšenie. No nič, ja sa idem vrátiť. A teraz je taký čas. Je zima, sú viacej sviatkov. Tak uvidím aj podľa videí, že ako čo bude. Že ako často budú vychádzať, ale určite by som chcel minimálne aspoň každý druhý deň, keď nie. Dobre, ako vravím, dám tu Tatru 813. A toto bude také hlavné auto. Dobre, vypni to, zapoj to a ideme. Prihorský most. Myslím, toto už bude trocha ľahšie, lebo toto je presne väčšie auto. Tak to bude také ľahšejšie. Určite by som chcel niečo zarobiť a kúpiť si niečo väčšie, lebo ani toto mi nejako na furt neostane. No určite na začiatok si nemôžem nejako vyskakovať s všetkým možným a nemožným. Nejako sa nám to zmráka. Ale nebude pršať, lebo to by som ešte... Čo som vravel? Akurát nebude pršať a ono prší. Nevadí. Aj tak na nejakú gameplay na hre to nejako nič nezmení. Daj sem low na diferenciál a ľahšie mu pôjde. No pomaly ide. Pomaly ale iste. Ako hovorila moja babka. Pomaly ale iste. A pomaly ďalej zájdeš. No nič, už sa pomaly blížime k výkladu, ideme poctivých 20 km v hodine. Mám viac tohto, čo by som od starej rachotiny očakával. A poctivej rachotiny. No on to rozvalil na 30. Ideme 30-kou. No aha, ako ideme? Dobre, prvé už máme konštrukciu hlavnú a ešte potrebujeme oceľové panely. To si odparkujeme, tento prívesný vozík. Tento prívesný vozík si odparkujeme sem. Na kraj nech nezavádza. Keby sa tak ešte tam dostanem. Dobre, ten vozík mám odparkovaný tu takto na kraj a zase zhodil tú cenu, no dneska je ešte naháďa. Odpojiť príves a ideme ďalej. Normálne tu mám nejako veľa, ale... A ideme ako vravím, teraz to musím obchádzať ešte a preto je tento dobrý, že nemusíme to obchádzať dookola a dokolem. Dokola. Čokobokov tralala. OK. Dobre. No a zase kým to tam vyjnem, tak potom sa vám ozvem. Už zase tu aj s tými betónovými panelmi. Ja si dám takú menšiu obchádzku a aby ste vy nemuseli toľko čakať. A čakáme. No nič, už sa pomaly vracia aj s betónovými panelmi, ako mi žáda. Ešte vidím tento kopec a ešte prejdem cez tento potočík. A môžem to tam rovno vyložiť. Išiel som z druhej strany, aby som sa nemusel zacať cez oné. Aký nádherný potôčik.
A ja ho takto prejdem cez deň. A potom ešte môžeme ísť na druhú stranu, kde si ešte splníme pár úloh, čo chcel by som. A tam by sme to potom mohli zabudnúť pre tento diel asi. Toto je obrovskou rachotinou krásnou. Dneska to bude rachotina. No ale tak akože to je pekný, lebo aj keď je to, tak to je poctivé staré železo. No a 1850 som dostal, už máme 2300. My mali 500 ešte od začiatku hry, čo nám dala hra. Ešte by som chcel zbehnúť sem a tam by som chcel splniť ešte jednu zakázku, kde je celkom, ktorá je tiež taká ľahšia. S týmto to pôjde akoby nič. No nič, ja sa k nej presmerujem a potom vám poviem k tej zákazke ďalšie. No dobre, takže už sa dostávam k tej zákazke, toto není ona, je to trocha ďalej, je to také vozidlo. Je to taký zapadnutý a rovno, ešte predtým ako by sme ho zobrali, keď ho vidíte je... Ono sa na ne zobrazuje a ten presne je ten nakladiak, ale ako zoberiem nakladiak, tak ja sa presmerujem k tej veže a odomknem ďalšiu časť mapy. Aby som sa potom sem nemusel vrácať a urobíme takto dve muchy jednou ranou. No už, akurát som výletkovú väž a ako vravím, utopený nákladiak, práve k nemu sa hneď presmerujeme a viem, že to mám dosmerovať k farme. Takže presne to idem spraviť, ja sa idem k tomu utopenému nákladiaku dostať a potom vám k tomu poviem ešte ďalej. No a ja som presne urobil to, ja som to aktivoval. No už máme aktivovanú aj ten utopený nákladiak, ako som chcel. Kde keď dáme zobraziť úlohu, tak utopený nákladiak. Halo, problém na farme. Nákladiak nám zapadol v bahne. A hodil by sa nám pomocná ruka. Budeš potrebovať požárny motor. No, požárny motor mám. S požárnou rachotinou ukladám, teraz sa to bude sekať aktuálne chvíľu. Počkám, kým to ukladá. No, už nám to doukladá. Ja to pekne zapojím a dotiahnem. Dotiahnem to do farmy, kde to treba. Toto je ešte také, vravím, také ľahké peniaze do začiatku, kde vlastne, ešte keby som nevypálil ten motor furt. Zapoj to sem. Pomaly to môžem odtiahnuť. Sú to také ľahšie peniaze do začiatku, kde vlastne stačí, keď už mám vravím ako takýto silnejší, kde mám stačí to len utiahnuť do tej farme a také ľahšie peniaze do začiatku mám také zaručené. No už sme tej ľahšie, teda tej ťažšej z tej bažiny vynorení, teraz už to len treba. No, dneska si to asi opekať nikto nebude, tak poriadne to zválcu, ešte to tam pritlač a už není. No teraz to dovezem k tej farme a uvidíme, koľko za to dostaneme. Dúfam, že niečo normálne... Čo stojíš? Nehovor mi, že ja to musím zase reštartovať kvôli tomu jednému onému grillu. No to celé môže mne stať. Ja vravím, ja môžem vrátiť a to môžem ísť celé od znova. Kvôli jednému mentálnemu grillu. No nič, ja sa zase vrátim k tomu parádnemu nákladiaku. Ten grill asi rozšľapem a môžeme pokračovať ďalej, kde si to doveziem pekne na tú farmu slúbenú. Ale prvo, aby bolo aj niečo vynosí, zapneme svetla a dáme si... Trocha je to taký podvádzané, dáme si ráno, na 6 hodín ráno. No tak asi keď to je ráno, tak to asi bude ráno. A zase vrátim sa pekne ku nakladiaku a zase kým ho zoberiem, kým sa tam donesiem, tak zase zapadnem niekde. A ďalšiu pol hodinu mi to bude trvať. No už som sa zase vrátil späť k tomu nakladiaku a dúfam, že tu nebude zase ten grill. Lebo ináč ten grill, ja neviem, kde ho dám. No poď nacúvaj mi pekne tam.
Značka tá ani nemusí byť, tu kľudne zbúraj. Grill. Dobre. Trocha ho priťahni a môžeme ísť. Ja no ešte prvo si odsunú. Toto už je len vlastne takto ľahké po cestičke a už vlastne na čo idem po ceste, keď ja si to pekne takto skrátim. No ako dobre. Stačí rozmýšľať, na čo mám ísť celé, keď si to tak skrátim a pôjdem rovno k poli. No pôjdem rovno k poli, rovno cez pole je rovno ku zákazke, kde mám odovzdať ten úplne pôvodný nákladiak. Ale môj je lepší. No nič, ukáž. 1250, ty za to tedy umíš vzít. Tá auta byla zaklínená v bahne, ale podařilo sa ti vyprosiť dobrá práce. 190 expo, alebo ako to mám povedať, tých hviezdičiek, levelu, keby tu bolo 190, tak to sa nikdy neoná. A 1250 je tu kešu. Nádhera, máme 3600. Ja som povedal všetko, čo som chcel a dovidenia, dobrú noc, pozdračte všetkého, a dovidenia, dobrú noc, pozdračte všetkých, koho stretnete, čau velo.